Letecké a lietadlové pošty. Pre rýchlosť prepravy poštových zásielok v Československu predstavovalo po vojne najväčší problém prekonanie vzdialenosti od západných hraníc Čiech na východ Slovenska. Skrátenie prepravnej doby aspoň časti zásielok prinieslo využitie väčšieho počtu lietadiel, v tom čase pomerne lacných, dostupných a prevádzkovaných s nízkymi nákladmi. Prvá zvláštna nočná letecká linka s hromadnou prepravou poštových zásielok začala prevádzku 3. októbra 1952 medzi Plzňou, Prahou a Brnom, následne po predĺžení do Bratislavy a Košíc. Poštové zásielky zvážali na jednotlivé letiska k lietadlám, tzv. Automobilové poštové kurzy. Dopravu obstarávali nákladné lietadla Douglas C-47 Skytrain, britsky nazývané Dakota. 72 kusov C-47 zakúpilo Československo po vojne s prebytkou letectva Spojených štátov amerických. Práve tento typ stál pri zrode jedinečnej kapitoly československej i svetovej lietadlovej pošty. Úspechy leteckej poštovej dopravy na vyššie spomenutej trati viedli k myšlienke zlúčiť výhody leteckej pošty s klasickou vlajkovou poštou, to je umožniť spracovanie poštových zásielok za letu a tak racionálne využiť prepravný čas. Na základe požiadaviek poštovej správy zabezpečili dielne ČSA zabudovanie príslušného vybavenia v 4 lietadlách C-47. Za priehradkou pilotnej kabíny po pravej strane v smere letu boli inštalované triediace police s pracovným stolíkom a kreslom. Na ľavej strane kabíny sa nachádzal stolík na tzv. Vykartovanie a tvorbu uzáverov. Bola to už vytriedená pošta. Vedľa oboch pracovísk technici inštalovali závesy pre poštové vrecia a celá zadná časť trupu slúžila ako skladisko, teda výpravňa uzáverov. Posádku tvorili 2 piloti, navigátor, palubný mechanik a zvyčajne 2 zamestnanci pošty. Lietadlová pošta s poštovým označením kurzu číslom 2001 prvýkrát oštartovala z letiska Praha-Ruzine cez Bratislavu do Košíc 5. júla 1956, 7 minút po polnoci, a posádka v protismere s označením 2002 z košického letiska už 4. júla o 22. hodine. Lietadlové pošty riadili administratívne, rovnako ako vlakové pošty, príslušné prepravné poštové úrady v Prahe, Bratislave a Košiciach. Začatie prevádzky lietadlových pošt neznamenalo ale zrušenie klasickej leteckej pošty, prepravy poštových zásielok bežnými vnútroštátnymi letmi ČSA. V poštovej prepravnej sieti bolo koncom 50. rokov v prevádzke 10 obojsmerných leteckých tratí. Spájali Prahu s Bratislavou, Košicami, lietali aj do Brna, Ostravy, na Sliač a do Popradu Tatier. Denná frekvencia letov bola veľmi vysoká, napríklad do Košíc sa lietalo 3-krát denne. To však už na tratiach lietadlových pôšt postupne slúžili 4 upravené stroje typu Avia AV-14, v Československu licenčne vyrábané sovietské lietadlo Ilyushin IL-14. Išlo o dvojmotorové dopravné lietadlo s predným podvozkom pre 32 až 40 cestujúcich. Výhodou boli väčšie pracoviská, umiestnené rovnako ako pri C-47
a najmä väčšia nákladná kapacita až 3000 kg oproti maximálne 2500 kg pri C-47. Prácu uľahčoval aj predný podvozok, zaisťujúci horizontálnu polohu lietadla na zemi. Tieto lietadlá vydržali v službe až do roku 1977. Letové poriadky lietadlových pôšt boli synchronizované tak, aby sa napríklad lietadlová pošta z Prahy do Košíc stretla na letisku v Bratislave s lietadlovou poštou z Moravy, ktorá jej odovzdala zásielky pre Košice a naspäť. V aviách AV-14 pracovali, rovnako ako v C-47, dvaja poštoví zamestnanci. Posádka si rozdelila vrecia s poštovými zásielkami, už dopredu spracovanými na doručovacej alebo vlakovej pošte a ostatnými, ktoré musela spracovať v lietadle. Z Prahy sa odlietalo o 23:59 a v Bratislave pristávalo o 1:10 hodine po polnoci. Z Bratislavy sa letelo ďalej do Košíc po 30 minútach, určených na vyloženie a naloženie ďalšej pošty. Prílet v Košiciach bol o 2:50 nad ránom, teda včas, aby nadväzné cestné a vlakové kurzy mohli dodať všetky zásielky v dopoludňajších hodinách doručovacím poštám vo východoslovenskom regióne. Dopravovali sa aj noviny, avšak iba na úseku Bratislava-Košice. Bola to náročná služba, najmä pri zlom počasí a turbulencii, spojená aj s dramatickými okamihmi. Na jeden let si spomína vo svojej knihe Na kšídlech ČSA bývalý kapitán ČSA Josef Lehanka. Stalo sa to v noci z 29. na 30. novembra roku 1966 s lietadlom AV-14 OK LCD na linke medzi Sliačom, Bratislavou, Přerovom a Prahou. Po pristáti v Přerove prebehlo všetko ako malo. Príslušná pošta bola vyložená, ďalšie zásielky z Moravy naložené, doplnilo sa palivo. Práce prebiehali vo veľkom zhone, pretože počasie sa zhoršilo, snežilo a meteorologické podmienky sa ocitli na hranici minima pre tento typ. Tesne po štarte, vo výške iba 15-20 metrov, došlo k poruche pravého motora a lietadlo sa muselo vrátiť späť na Přerovské letisko. Posádka túto dramatickú situáciu s preťaženým lietadlom bravúrne zvládla, kolegovia poštári si v zápale práce nič nevšimli a po pristáti sa divili, ako to, že sú už v Prahe. Lietadlá bývali na každý let maximálne vyťažené, skôr preťažené. Posádku síce vždy pred letom uisťovali, že zásielky na pošte zvážili. Hmotnosť sa muselo uvádzať do letových dokladov, ale štart, predĺžený napríklad o niekoľko stoviek metrov, odhalil pravdu. Záver letovej kariéry typu AV-14 bohužiaľ poznamenala katastrofa. Stalo sa to 11. februára 1977 pri pristávacom manévri na letisku Bratislava Ivanka, keď lietadlo vinou posádky zachytilo ostromy niekoľko 100 metrov pred prahom dráhy. Katastrofa si vyžiadala 4 obete vrátane 2 poštových zamestnancov. Havarovaný stroj registračnej značky OK OCA bol jediný kus dodaný ČSA už v nákladnej verzii. Nešťastie znamenalo koniec lietania na tomto type a predznamenalo aj koniec lietadlových pôšt. Typom, ktorý mal AV-14 nahradiť, sa stal sovietský Jak-40, trojmotorové prúdové lietadlo pre maximálne 32 cestujúcich
avšak z prevádzkového hľadiska znamenal tento typ krok späť. Uniesol o 300 kg menej nákladu ako AV-14 v menej objemnom trupe. Navyše sa ukázalo ako veľmi nehospodárny a nie príliš spoľahlivý, čo viedlo k jeho predčasnému vyradeniu z ČSA. Významnú úlohu pri vyraďovaní jakov zohrala aj tzv. Ropná kríza, ktorá na Československo doľahla s takmer 10-ročným oneskorením až začiatkom 80. rokov po tom, čo jediný dodávateľ ropy, Sovietsky zväz, zdvihol ceny tejto suroviny pre svojich tzv. Spojencov na svetovú úroveň. Lietadlové pošty boli definitívne zrušené 31. mája 1982.